Volám sa Marta Lorinčáková. V prvom rade ďakujem Pánu Bohu, že môžem tu stať a chváliť Jeho meno, lebo to je podstatné, aby sme Jeho oslavovali a zvelebovali, lebo len z milosti tu môžeme všetci byť. A veľmi s bázňou pred Pánom hovorím, aby Jeho meno len bolo oslávené. Takže volám sa Marta Lorinčáková, narodila som sa v reformovanej cirkvi vo Vajkovciach, kde som chodila do kostola. Áno, každú nedeľu sme museli ísť do kostola, počúvali sme slovo Božie, ale skutky boli úplne iné. Rodičia hovorili, musíš ísť do kostola, lebo to sa patrí. V kostole som počula slovo Božie, počula som miluj Boha, miluj ľudí. Ale ako? Prišla som domov, pýtala som sa doma rodičom, ako to mám robiť. Oni mi povedali, musíš to robiť, lebo ináč ťa Pán Boh potresta. Bála som sa, snažila som sa, nešlo to. Vôbec tá láska sa neodrážala v rodine. Z kostola môj otec išiel do krčmy, z krčmy prišiel, hádali sa, zlostili sa, stará mama plakala a ja som sa bála. Stále som sa bála, čo zase bude, aký bude ďalší deň, ako to prežijem a nejak to azda bude. Vedela som, že nie je toto ono. Je to niečo prázdne. Stále som vedela, že určite v tom je viacej. Že to nie je to slovo, ktoré zaznelo, ktoré by malo byť živé, ktoré by malo konať. Ale nevedela som, ako ďalej. Pýtala som sa aj starších zboru. Povedali, musí sa snažiť. Je to tak, lebo ináč Pán Boh potresta nás, teba, vás, všetkých. V mojom srdci bol strach. Bolo strach z trestu, bol strach z toho, čo bude ďalej, ako to ďalej pôjde. Potom som si myslela, keď som bola už tínedžerka, že nejak to zvládnem, veď nie som taká zlá, všetci sú takí, budem sa snažiť, budem zachovávať zákon a snaď Pán Boh ma požehná. Vydala som sa, narodil sa mi syn a ten strach sa stupňoval. Stupňoval sa preto, lebo rodičia vedia, že keď sú deti, majú strach už nie len o seba, ale už aj o deti. Čo bude? Ako bude? Čo keď ochorie? Čo keď sa niečo stane? Čo keď príde katastrofa? Ako to zvládnem? Až jedného dňa preskočím, aby som to nepredlžovala. Až jedného dňa zazvonil Pán na naše dvere a povedal mi, že váš syn je mŕtvý. Čo teraz? Pre mňa celý život akoby skončil. Akoby dvere sa zavreli a zrazu nie cesta. Všetko prestalo. Nemá význam žiť ďalej. Na čo? Čo to je za život? Ale v tej chvíli som padla na kolena a vedela som, že Boh je. A volala som k nemu celým srdcom. Pane Bože, pomôž mi. Zachráň ma, ukáž mi ďalej cestu.
lebo sama to nezvládnem. Nedá sa. Otvorila som slovo Božie a Pán hovoril cez slovo. Hovoril úžasné slovo. Bolo to slovo rímskym, milujúcim Boha, všetky veci slúžia na dobre. Ako to? Veď sa stala strašná vec, ale slovu som verila. Pokračovala som ďalej. Ak je Boh s vami, kto proti vám? On neušetril vlastného syna, ale ho dal za vás, aby vy ste mali večný život. Aká to je láska? Veď Boh dal svojho syna za mňa, za nás, neušetril ho. Aká to je veľká Božia láska? Chcela som poznávať ďalej. Volala som k Bohu, Bože, hovor ku mne, ja to chcem. Ja chcem tú tvoju lásku. Ja chcem ťa poznať. A Pán ku mne hovoril. Hovoril ku mne slovom svojim a jeho slovo sa otváralo. Ja som vedela, nič nie je zbytočné. Milujúcim Boha všetky veci slúžia na dobre. Aj to, čo my si myslíme, že je zlé, slúži na dobre. Hoci som veľmi veľa vecí nechápala, ale verila som Bohu. Verila som, že keď budem pri jeho slove, pri ňom, on ma posilní, on mi ukáže cestu ďalej, on ma povedie ďalej. A tak to bolo. Ja som kľačala na kolenách a vedela som, že teraz človek mi nepomôže. Nemá sílu mi pomôcť, ale Boh má, pretože on zvíťazil. Pán Ježiš zvíťazil aj nad smrťou. Ja som vedela, on ma môže vytrhnúť zo všetkého. On mi môže ukázať novú cestu a on mi ukáže smer. Aj to urobil. Volala som, Pane, ja neodídem od teba, kým ma nepožehnáš. Pán ku mne hovoril svojim svätým slovom. Keď sme išli autom, zrazu, ja som čítala slovo Božie, a zrazu vytrískol prúd živej vody z môjho vnútra. A Pán mi otvoril slovo a ja som videla to, čo som nikdy predtým nevidela. Ja som videla jeho, videla som jeho konanie, prežila som jeho lásku, ktorú on mi dal. A ja som s tým išla naspäť do Vajkoviec. Išla som k svojmu otcovi a povedala som, Otec, veď Pán Ježiš zvíťazil, prekonal smrť vo víťazstvo. Nič nie je posledné. A otec sa zamyslel a povedal, už ďalej nehovor. Ale ja som sa modlila za neho, lebo videla som jeho trápenie, jeho bôľ, jeho bolesť v srdci. A on začal volať k Bohu. On začal volať k Bohu, vyznával svoje hriechy a prijal Pána Ježiša. Prijal nový život a začal sa tešiť. Nikdy viacej alkohol do ruky nezobral. Svoje dvere svojho domu otvoril na modlitbu. Volal nás, poďte, budeme sa modliť. Utiekal pre pána farára, utiekal pre susedov. Poďte, budeme sa modliť. A tak žil. Tak žil až do svojej smrti. Chodil do práce a kde išiel, zvestoval slovo Božie. Čiže ani smrť Jarka nebola zbytočná. Obrátila som sa ja k Pánu Bohu. Obrátil sa môj otec k Pánu Bohu.
obrátila sa moja stará mama, ktorá nič nerozumela, slovu Božiemu. Pán dopustil, že ochorela a prišla ku nám, bola u nás a môj syn, ktorý dnes tu sedí, jej čítal slovo Božie a ona počúvala. Počúvala a bola nadšená, čo hovorí Boh, čo hovorí Božie slovo. A ona prijala ako dieťa, jeho slovo. Keď zomierala, povedala, doteraz som sa nevedela odpútať od veci tohoto sveta, od majetku, od šiat, od mojich hustiek. Nevedela som sa odpútať, čo s tým bude, ale teraz viem, že idem k Pánu Ježišovi. Čaká ma Pán Ježiš, ja idem k nemu. Už odchádzam a odišla v pokoji. Ja som išla do práce, v práci si mysleli, ako mi pomôcť, ale zrazu videli, nie mne pomôcť, ale skrze mňa Pán mohol pomáhať im. Robila som vtedy na vodárniach a kde ma Pán poslal, tamto som svedčila o láske Božej, o jeho moci, o jeho dobrote, o jeho milosti. Prichádzali moje spolužiačky a mohla som im hovoriť o Božej láske. Dnes niektoré z nich sú v apoštolskej cirkvi, sú znovu zrodené a za to patrí vďaka Bohu, že Pán Boh aj tú smrť Jarkovú použil na to, čo on predzvedel. Potom som pracovala v licenciách pri narkomanoch, kde som robila terapeuta a mohla som vidieť zázraky. Keď Pán zmenil človeka, ktorý bol jeden deň na drogách a na druhý deň bol na liečení a nevedel si rady, keď v noci mu bolo zle, depresie. Deň predtým som im povedala, chlapci, kedykoľvek príďte. Prišiel, klopal v noci a ja som mu povedala, Patrik, len Pán Ježiš ti môže teraz pomôcť. Volaj k nemu, on ťa miluje, on ťa zachráni. On má moc, jeho moc nekončí. Chlapec, ktorý nikdy o Bohu nepočul, úprimne kľakol a začal volať k Bohu. A povedal, prešlo to. Nemám žiadne zlé stavy, je to zázrak. Na druhý deň som počula, ako hovorí ostatným, Boh ma zachránil. Veríte tomu? Veď ja som si nevedel rady a po modlitbe Pán mi ukázal cestu, zachránil ma. Ja mám, pozrite slovo Božie, poďte, ideme čítať, aj vás zachráni. Videla som strašne veľa zázrakov, ktoré Boh činí, ale ten najväčší zázrak je, že Boh dáva človeku nový život, nový smer, že ho prevedie zo smrti do života a že mu dá večný život a že mu otvorí nebesia, že mu dá moc, svoju moc a v tej moci môže žiť. Kde Pán hovorí, nebojte sa, ja som s vami po všetky dni. Videla som ľudí posadnutých a vyslobodených. Videla som ľudí zomierajúcich, ktorí, poviem vám to posledné svedectvo, aby som dlho nehovorila, lebo to by bolo na veľmi dlho, na slávu Božiu. Nie na slávu človeka, ale na slávu Božiu. Zavolala mi jedna kamarátka, neprídeš do nemocnice, môj ujo je
bez vedomí, nevie o sebe. Veľmi sa trápi, nič nevníma, už niekoľko dní na onkológii. Neprídeš sa s ním pomodliť. Ale on nič nevie. Ja som sa modlila, hovorím, príď pre mňa, pôjdeme. Ja som sa modlila a napísala som listoček zo slova Božieho. Pane, preveď ma do svojho kráľovstva. Buď mi milostivý. Prišla, odišli sme. Ako náhle sme vstúpili do tej miestnosti, kde tam boli same prístroje a tma, smútok, boli tam jeho dve dcery, vstúpili sme a s nami prišla Božia láska. S nami bol Boh, lebo On je stále s nami v Duchu Svetom. Miestnosť sa rozjasnila. Láska, ktorú mi Pán dal k tomu človekovi, dotrapenému. Keď som videla tú nevládnosť ľudskú, tú dorobenú ruku, sadla som v Božej láske k nemu. Chytila som ho za ruku a modlila som sa. Modlila som sa. Pane, Ty máš moc. Odpusť tomu človekovi hriechy. Očisti ho od hriechov. Odpusť mu. Ty všetko vieš, všetko vidíš. Ty vieš aj teraz s ním hovoriť. Nech on vyzná svoje hriechy. A nech príjme teba za svojho pána. Po tej modlitbe človek, ktorý 3 dní neotvoril oči, bol v klinickej smrti, otvoril zrazu oči a povedal amen. S radosťou sme odišli, ten listoček som tam nechala jeho dcerám. Ešte sme boli len v aute a uzvonil telefón, že my sme mu prečítali ten listoček 2-krát alebo 3-krát a zrazu zatvoril oči a vydýchol. Odišiel v pokoji k Pánovi. Takže Pán nám hovorí všetkým, nebojte sa. On je víťaz, je s nami. On nás nenechá ani na sekundu samých. On bojuje za nás, on zvíťazil. Kto nám uškodí, keď je Boh s nami? On je víťaz. A vlastne ja so svojím synom sme sa modlili. Kde máme byť? Kde mám patriť? Lebo vlastne chcem byť v živej cirkvi. Počúvali sme mnohokrát internetové vysielania. Chodili sme do každej cirkvi a Pán mi ukázal na túto cirkev. Čiže ďakujem vám, bratia a sestry, že ste nás prijali, že sme tu mohli byť a chcem pracovať na Pánovej vinici, kde On ma pošle a byť Jeho predlženou rukou. Nech je meno Božie požehnané a ďakujem vám všetkým. Amen.